Uh-huh. A tento, na týchto pretekoch už beha 70-ky. Už je taký stareček, ako ja. No. Ja keby som bicykloval, tak 75-ky, lebo my tam máme po 5 rokoch. Keby si sa dostala k orientačnému behu? Ja, och, to ja keď ti poviem, to nikto neverí. Ale ani Borka povedal, že to nepovedz, prosím. Tak začnem to inakšie. No nie, ja som sa dívala na vás, akože toto je smiešný šport, že tam beháte po lese s nejakým kusom papiera. A čo to je za šport? Ale ty si jeden z nás, nie? My atléti, ja som bola oštepárka. My atléti, to sme teda, alebo iný športovci, ale nie tam ty. No a takže som sa na to nič. A potom po tých 50-kách, alebo tesne pred 50-kou som dostala bicykel horský s gumami širokými. No a vtedy som vlastne začala, vtedy Rosťo Navrátil robil, alebo brat je Tomáš, jeden z nich robil také preteky na bicykloch hore na Cholibe. To som musela ešte podpísať, že moja haďovka, to čo mal ten, ako sa volal ten, čo nosil tú čapicu za revolúcie, teraz je minister životného prostredia. No. Budaj? Budaj, áno. Budajka sa to volalo, ale my sme to Háďovka volali. No a to som musela podpísať, že to je helma, lebo som helmu nemala. Ja som helmu nemala. Takže takto som vyšla prvé preteky. No, potom... A zavolal ťa poznal, alebo prečo ťa zavolal? Aha, no lebo moja dcera chodila, to je mladšia, Katarína, poznáš? Aha. Katarínu, tak chodila to je, s Tomášom. Mama Terezie? Nie. To je Barbora. Aha. To je Barbora. Katarína žije za kopečkami. Takže tá chodí na orienťák, či nie? Ona robila orienťák, aj dlho robila, aj bola na takých úspešná. Taká vysoká, kučerová, chudá. Ona skončila Enviro a potom išla robiť ku... Ako sa ho vidíš, tak to je ďalší problém. No dobre, ako ťa zavol? Prečo ťa zavol? No proste ona chodila s Navrátilom, teda aha, Tomášom. Aha. No a tak proste Borka začala chodiť... Chcela dávať pozor na cieľ. Borka začala chodiť s Šmelikom. Aha. A to sú silné dve orientiacké rodiny. Mhm. Hej, obidve rodiny. Hej. No a tak som sem tam išla, či už varovať Terezu, alebo len tak si odskúšať, no, tak som sa tak prisušila, ale nikdy sa mi na mape nedarilo. Ja som dosť taký zbrklý človek a mapa vyžaduje kľud. A teraz rozumieš mape? Mape rozumiem, ale nemôžem, ja musím ísť, nerozumiem, áno, vrstevniciam, áno, musím ísť ako na bicykli. A včera som sa, predvčerom som sa dala akože... Azimut? Áno, ja som mala túto buzolu, ja nie azimut žiaden, ale buzola mi ukázala, mala som mapu na sebe, buzolu na sebe. A tak som si to nasmela, že tak idem. No a tam som neprišla. No, potom som otravovala, že prosím vás, ukážte mi, kde sme. Až jeden od vás, taký usporiadateľ, ale ja som ho nikdy nevidela. Nemohol to byť tvoj brat, nie? Nie, on nie. Nebol včera. Nie. Taký, no neviem, lebo on starší bol taký, no tak ten mi taký ukázal, ja. No a trošku starší. Aj. Mišo Barták to mal. Plešatý bol? Bartáka poznám, on chodil s našou Natálkou. Hej? Aha, dobre. Natálka je moja žiačka. Aha. Vieš, kto je Natálka? Nie, nie. To ja môžem ti povedať, keď chceš. Natálka je absolventka, naša úplne super žiačka, koskoška, proste, ktorá potom po maturite skončila ekonómiu, takú, ako sa robia, no, ekonómiu vo Viedni. A nikdy nejako nešportovala. Ona u mňa len v krúžku robila orienťák, bola taká popletená ako ja, to bolo výborné. Potom Púco, keď sa k nám prisúšil, tak sme robili aj bicyklový orienťák. No a ja neviem, ako sa dala k behom vytrvalostným, tým cez hory, čo sa ide, jak sa to, také maratóny, také trailové, vtedy to slovo ešte nebolo použité. No a až zrazu išla na okolo Mont Blancu. Ten veľký, tie veľké preteky, 76 kilometrov prešla, bola na veľmi dobrom mieste, no my sme skoro padli na zadok, potom nám to robila. Je viac o psychike, ako áno, o tom, áno, či na to hovorila, hej. Čiže Mazotovou. Maza poznáš? Mazu? Mladý. Veľký? No. Ten, čo je tam za kopečky? Hej. Ten? No.
Vyšiel to pred rokom, alebo pred rokom asi, a vyšiel tu dlhu. Počkaj, no, ale veď, oni sú dvaja bratia, ne? Tak ten starší. Ten, čo tú kávu varil. Áno, áno. No, aha, áno. No, a dal to? Dal to. Dlhu, tý, to je cez 100 km. Tak to dolu. No, a aj Natálka to. A ona vôbec robila také športy, že kanioning na tých riekách. Takže ona chodila s Bartákom? No, to až potom, predtým. Dobre, predtým. Takže si bola na tých prvých pretekoch cez Navrátila. Áno, áno, no a tak som založila ten krúžok. A to iba sme po prvých pretekoch si založila? Nie, nie, to som ja, a potom ešte akože chodila na tú Silicu, tam som sa vždy stratila. No a keď už takto, ja neviem, akú úlohu mám. A predtým si mala krúžok ešte paro? Nie, ja, tu my sme nemali podmienky na atletiku, na vás. Tak robila som volejbal a preteky branné v 6 ráno. Si to ani nemáš šajnú, čo to je. Ale viem, čo je branné. No tam v tých pretekoch sa strieľalo do vzduchovky, z malokalibrovky, granát sa hádzal do cieľa. Plynová maska. No, maska a takéto, no. Tak to, a to sa robilo na rôznej úrovni, okres, kraj. A celoštátne, to je ČSSR. To bolo, že akoliko si vieš nasadiť masku? Ne, to proste celá tá, tí stanovišťa to bežali v držke. Áno, v držke, ja neviem, 3 kilometrov. Napríklad z Orienťaku tam bol beh podľa azimutu, napríklad. Hej. A maska to bola, myslím, že to bol hod granátom maske, alebo prebeh nejakým. To boli rôzne úlohy, no rôzne stanovištia, kde teda tí deti ako to robili. A to bolo, pre mňa bolo to fajn. To si mala krúžok. Áno, aj, a to sme chodili strieľať na čierno do toho, túto nad gardou, čo je kameňolom, áno. Tam niekedy srdce, bola strelnica, áno. Tak, niekedy, taký tvar. Áno, niekedy bola taká strelnica, nie moc oficiálna. Oficiálna bola len v Savke v podzemí a potom tam mali policia vonku v Devine. Ale také to boli tu, aj v Záhorskej Bystrice boli také neoficiálne. My sme sa teraz s Tónom rozprávali, že ktorým Tónom? Pozor. Knibuklom. Aha, viem. Kybel. Áno, Kybel, áno. Že kto všetko našiel obesenca v lese? Ty si našla? Nie. Nie. Ale Tón hovorí, že asi dvoch. Nie. Poznáme, že sme spočítali, že aspoň 4 ľudia našli niekoho. Našli? Nie, ale ja som vytvorila obesence. No vážne, my sme mali, týba nečakalo, že branný kurz, alebo kurz brannej výchovy, alebo kočap, alebo tak sa to bolo v 3. ročníku na strednej škole. Mali sme, to nebol kurz, vždycky sme mali iba akože miesto vyučovania nejaké branné. No nie, my sme to boli branné cvičenia. My sme špeciálna škola, láska to. Tak na týždeň sme do Kučižovskej doliny, keď si pamätáš, tam bol tehliar. No to už je ruina asi teraz. No, no a tam sme robili nočnú hru. A tam sme aj anču robili. Vidíš na tých braných pretekoch sa. No, nevieš, čo to anča? Ako nafukovacie. Áno, áno. Prvá pomoc, ako. Tak sme nafúkli anču a obesili sme ju. A nočná hra bola, tým skôr nám pokápali deti. Riaditeľka ma zavolala na koberce. Ale keďže som mala na starosti celú civilnú obranu na škole a robila som stále ako tie, ako sa volajú, hlásenia rôzne a také tieto. Že s tým bola otrava. No a ja som to, ja som to musela robiť, tak som len ma vyhrešila. A ona ma stále zarešila. Keď bola revolúcia, deti sa hovorili, poďme, ideme na námestie. No tak poďte, počkajte, prezlečím sa. A teraz za mnou, ja som myslela, že to len moja trieda pôjde, za mnou takých 80 detí pred vazovkou. Tak ma boli druhý protestovať? Protestovať? Áno, no tak boli sme tam cingať, no však ten prvý deň sa, ty si to zažila? Som bol v Žiline. Ja som zo Žiliny. Ty si zo Žiliny? Aj vaši sú zo Žiliny? Čiže Piakovci sú z Kysuc. To som nevedela. No ja som asi preto, že tam som sa uchádzala o ubytovanie v Limbachu a som myslela, že sú z Limbachu. No. Vieš, ja, keď sme robili preteky veľké, nemala som ubytko, lebo tá riaditeľka z dola z Grinavy. No nie, horšie ukážem. No nie, kde som tak, ale už neviem, čo som hovorila. Si hovorila, hovorili sme predtým, že ja som zo Žiliny, ešte predtým o tom, že ste išli na námestie cinkať. Áno, áno, dobrú máš to. A my sme mali ešte na papieri napísané, že kým nás je uvazovala. Úplne proste,
Tak na druhý deň ma zavolala riaditeľka, že ako si to predstavím, v Prahe sa tam čo dialo, že, to, že keby prišli ako policajti, SMBáci, teda sa volali vtedy vojaci, že to som si zobrala toľko, ježiš, ja som zase taká vyšla vonku. Mňa furt len sfúkovali, ale tak vážila si moju robotu. Takže to teraz stále učíš? Stále si učiteľka? No, ja mám 76 rokov. A stále? Stále som na... Áno, stále. Áno, ja túto učím na Tomašičke malé deti plávať. Aha. Dva razy do týždňa. Som sa, to ma našlo, keď som išla do penzie, tak také občianske združenie, Relax Šport sa to všem volá, že či len tak sa povaluje štelocvikárka, taká výkonať. No, tak som sa nechala uhovoriť, no tak tam chodím. No a teda, kedy si začala s orientiackým No a tak, kružkom, keď už sme vytvorili ten kružok, keď sme plynulo prešli z tej pretekov branných 16 do toho kružku. Čiže ty si stále mala nejaký kružok a si menila, že čo bolo obsahom toho kružku. Áno, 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 tak som taká akčná bola. A proste, ja rozmýšľam, kedy sa Puco k nám prisušil. Toto neviem, že ako, lebo to bol veľký, no, lebo to bol veľký zvrat, lebo to už, vieš, ja som robila ten krúžok, keďže som nemala nejaké informácie o orientačnom dieťaťu, tak viac menej kondičné. Kondičná na záver sa hral volejbal, potom som povyšila vedomosti, keď zomrel Ďuro Naď, tak si vymysleli všetci orientáci, že ja mám sklad dole v kryde v škole, tak to všetko sa nasačkovalo k nám, tí staré mapy a to. Tak tie staré mapy sme Naďové, áno, strihali a teraz také hry rôzne, vieš, že preskakuješ, teraz si zapamätáš, no proste také hry. Ale však to je dobré. No, veď áno, ale to bolo môj asi maximum, čo som mohla dať, lebo ja som nevedela postaviť tréning ako orientiacký, ale našťastie som mala takých múdrých žiakov, že oni si to vedeli už potom sami. Čiže ja som len tú organizačnú vec spravila. Taký ako Stanka Fajtová, Juro Šumy sme hovorili, jak sa volá, Bože, Opršal. No proste mala som tam plno takýchto, Hana Bajtošová, Garde teda. No a tak to sme tak spoločnými silami, sústreďko sme mali tam, kde sú bazény v Motešici, alebo tak sa to volá, niekde, sústredko, kde boli mapy, tam za Martinom niekde. No a proste... Mošovce. Mošovce, áno, že Motešice, Bože, Mošovce. No a tam sme v tých chalupkách bývali a tam bola mapa taká... Cinko? Nie, to som teda bola akože orientačka. No a potom sme teda, už aj oni mali bicykle, no a sme sa hodili. Najprv len také výlety, vtedy som ešte stačila aj mladým chlapom. Simon, Matuška, no proste také moje, aj teda ešte. Trnovec sa neskôr k nám pribaril, lebo on nechodil k nám do školy. Ja som začínala s našimi ako žiakmi. Oni to mám tiež, keď spomeneš, že to sa tak smiešne dostali k nám. No proste sme začali normálne len jazdiť ako po, no a potom sme tam pridali nejaké kontroly, ale nebolo to také, jak teraz robí tanto Miller, no Matejko s tou Katkou, oni robili pevné kontroly a proste... A tak to... Hana Bajtošová, ona začala u teba? Áno, áno, u mňa ako kružkovala. A jak je možné teda, že ty si nevedela mapu? Alebo nevedela si pripraviť nejaké kvalitné tréningy a ona sa dostala na takú vysokú úroveň? No, moment, to ešte sme neprišli. Potom začala, a to teraz neviem, či ona začala s Pucom, alebo ešte mala niekoho iného. Lebo tam mi kmita, že Rapid si ju chcel ako zobrať k sebe. Aj Hanku, aj Stanku. To som si nenaštudovala, to neviem. Ja som ti chudák, lebo ja som im robila fotokroniky a fotoročenky a to všetko, to mal asi meter fotografií, také šanony. Ale nebola som schopná sa prekopať k ním, aby som si len pozrela, že čo sme robili tú ročenku. A neviem, či tú ročenku nezobrala, ročenky teda nezobrala Borka. Ale na stránke máme ročenky, tam v ľavej strane, jak je lišta ľavá, tak tam určite to tedy nejaký IT-čkár. Čiže Hana potom začala trénovať pod Pucom a áno, to je pomohlo. Áno.
Puco, potom on precízny, to taký tréner, fakt. A mala si vždycky, nikdy si nemala problém s tým dostať deti do krúžku? Nemala som. Nie, lebo to bol taký krúžok, ako ktorý proste okrem toho, že sme robili tú kondičku, tie volejbalery, sme potom išli Slovenský raj, napríklad sme išli... Na bicyklo? Nie. No, išli sme ako stanovať a tam sme... Ale raz sme boli na bicyklo. Takže to nikdy nebolo nejaké špeciálne zamerané? Nie. To, čo Danko náš chodí, tak ja keď počúvam, on je v Luhačoviciach tiež ako zapísaný a Luhačovice robia také sústreďka. Všetky české kluby robia kvalitné vyzerá. Ja len tak počúvam, ale že babia, nechceš ti ešte raz založiť Prečo nechceš? Už nie, to je práca, strašná práca. Ja už chcem sa sebe venovať, aj tak sa nevenujem sebe, ale... Ja som vždy mala nejaké barličky. A jedna z tých barličiek bol teda Puco. To proste ma veľmi mrzelo, keď on odišiel preč. Veľmi. A teraz nemám šancu sa... Ja som ho videla hore na uloži, tam jak bol lob. Ja som z Levočesom, čiže som išla ako na hroby a tak som išla hore a Púco tam bol. Ale my sme sa rozprávali ani nie 5 minút. Tu som sa s Baťkou dlhšie rozprávala. Tu tam, aj vygumuješ sem tam niečo. Všetko ale, ideme. Ale nie. A čo, však ja chcem, niečo vygumujem, čo by si chcela? No tak on proste odišiel, sa našiel v tých Košiciach, jemu je tam dobré. Ale mne je smutno, teda už teraz nie, lebo už nemám nikoho, ale nevidela, my sme mali obrovské sústreďko na Skalke napríklad. Hej, tu co išiel a moje dievčatá, aj chalani, ja som tam vybavila úbytko, ale vieš, ako telocikár som mala plno takých kontaktov. No on robil napríklad hore na Kolibe, im spravil tréning a potom to máme aj v kronike, alebo v tej ročenke, ich pohostil. Mladé víno, čo? Jak sa volá Mladé víno? Mladé víno? Nie, predtým. Burčiak. Burčiak, no. Áno. Burčiak. A tak to máme v tej kronike, to máme zaznamenané, že ako trénovali. A to bolo taká prča. No a čo by si povedala, že je dôležité v tom krúžku, keď chceš, aby ti tam zostali deti? Pestrosť a také aktivity, ktoré ich chytia za srdce. A aj ten orienťak, ja aj keď tak primitívnym spôsobom som to robila v tej telocvične s tými útržkami mapy napríklad, ale to ich bavilo, ale keby som im možno, neviem to, no proste určite sa dá aj v lese robiť zaujímavou. Ja som nikdy nenaštudovala, dostala som aj literatúru tu od Hora, no z Mlynov, čo sa nasťahovala do klubu, teda do krytu. A tak som si sem tam čítala, aj som, nemala som ani čas a nemala som k tomu orienťaku ako taký, že chcem zveľaďovať seba, lebo seba som mala, je svoje vedomosti a potom nejaké deti, keď vždy som mala niekoho, kto sa im potom venoval. Čiže ty si bola väčšinou taký človek, čo priťahol tie deti a potom ďalej už sa im venoval niekto iný. Áno, lebo napríklad aj tento Čuli s Matejom prišli ku mne, s Matejom Millerom. Prišli rodičia, prišli, že či by mohli k nám do krúžku, lebo o tom krúžku sa asi vedelo. My sme boli ako školský športový klub pri gymnáziu Vazová. A Čuli to hovoril inak, on hovoril, že ty si ho zavolala, nech dojde. Či nie? No tak ja som nevedela, kto je Čuli. Tak asi prišiel najskôr. Rodič to, rodičia. Že ja viem, že mi... Na nejakých prvých pretekoch ťa stretol? A to ma... Ty si mu povedala, že niekto ide. Aha, to som Trnovcom povedala. To je tá rodina Trnovcová. Môže byť aj to. Neviem, len ja si to pamätám, že my doviedli napríklad to majetia na Mickevič, nie, na Miletičku, ktorého vysko oni tam bývali cez cestu. No a proste tam sme s otcom sa ako bavili, že čo, ja hovorím, reku, dobre, ale ja to robím na takej úplne základnej úrovni a oni musia raz
No však nevadí, len keby sa zaregistrovali a trošku tak, a Puco potom robil toto. A potom oni, keď Puco odišiel, neviem, či ešte tu bol, alebo už odišiel, to ja nemôžem fakty hovoriť, lebo mám popletené fakty. A som si to nenaštupovala. Čak to nevadí, no. Fakty nie sú podstatné. No, ako si na to pamätáš. Sled tých faktov, hej. Takže oni potom si... Mne som zdal Puco vždy nazval... taký odmeraný sekretár. A iba tak ho poznáš. On sa vedel rozdať a on, jeho práca bavila a on tomu toľko času venoval, ako sekretár bol zakopaný tam v tých blbých papieroch, no. Ale to je môj názor. Toho som vždycky ani nevedel o tom, že robí aj niečo iné ako sekretár. Je pekná, lebo studená káva. Takže tí sa potom dostali, to som chcela povedať, že kúpili si, to hovorím v úvodzovkách, teraz je dekanom FTVŠ, Bielik sa volá, Bielik. On sa venoval takej proste správnej výžive. A on robil Bielik. Bielik. No dvaja sú, jeden je z Greenbike a jeden je na FTVŠ. A jeden tak má neviem, I a jeden má BI. A teraz som upretená. No ale viem, že Vanderka bol predošlý, keď sme ešte robili mikulášske preteky teraz, tak bol, a to bol... Celá fakulta, hej, bola proti nemu a takto ho odvolali. A hej, tento... my sme boli behať na tom ihrisku pri La Franconi a on bol jediný, čo na nás kričal tam, keď sme behali. Píše, no to nie, to nemôžem hovoriť, lebo to sú veci také, ale keď to mi potom povieš. No, takže on ich trénoval a teraz som sa dozvedela, neviem, či je to pravda, či nie, to treba sa ich spýtať. Ale zase Vanderka je jediný, čo bol na zimné a letné olympiáde. Jediný Slovák. Bobovi a tuše 400. Niečo, neviem. Áno, ale tak dobre. A čo teda? Ich trénoval? Že ich trénuje tento Bielik, alebo Bielik. A teraz ich Andy vraj trénuje Matejka. Tak mi povedali, ale neviem, ako je to. Andy, som sa s ním rozprával a hovoril, že ešte by skúsili na majstrovstvá sveta v cyklo. Ano. Že rozmýšľa, že sa pripraví. Počula som o tom tiež. Aj včera sme mali takú ako schôdzu, tu cez telefón, či cez... No, dobre, až by chceli. Jeho škoda je, že odišiel, ale zase on zažil na tej žiletke obrovské proste veci, ktoré nikdy by ako orienťák nezažil. Nikdy. Takže dobre, ale ma to mrzelo, lebo on bol, ja keď som ho v lese videla, jak sa mu rúti, proste tá vysoká postava, rúti sa hlava, nehlava na tom bicykli k tej kontrole. Ja som, ježiš, sa zabije, tak mňa zavrú. To nebola sranda, to si bol zodpovedný za to. No. A tí Trnovci, to ti tiež bola taká vec, že oni prišli na naše preteky, to sme mali tam ešte, bola taká chata, bufet, jak máš knižkovú dolinu a ideš trošku hore a po pravej ruke. Bola taká chata, bufet tam bol taký a tam vzali centrum a oni proste tam prišli, to si asi pamätám. Asi si pamätám, no, taká drevená stará. Áno, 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 teraz neviem, nejaká školka lesná, či čo tam je. No, ale proste oni prišli. Prišli na naše, my sme robili totiž niekedy preteky, že pre verejnosť, a nie tak, ako je Makado alebo Madudo, ale len tak sme proste rozniesli, chlapi boli vtedy akční. To bol Mlinko, Navrátil, tento Miki, proste a ešte ďalší takí chlapi. Myslíš, že už sú moc starí? No nie, majú rodiny a tak Mlinko už má veľkú, no... Je to, ja sa vrátim k tým Trnovcom a proste oni sa takto tam k nám, sa im to veľmi páčilo a kompletne celá rodina, to som chcela povedať, kompletne celá rodina, tato, mama, Matúš, Daniela, no tú ďalšiu dievčinu, čo majú, tak tá, to je v Berkeley skončila a tam niekde, ale robí šport taký triatlon, alebo čo taká je úplne úžasné, tam mám ju ako kamarátku a také úžasné veci uverejňuje, ale ona žije teda za kopečky v Amerike, hej. No ale títo takto, no.
A dlho však Daniela bola v tom, v tej štafete našej, čo sme mali ženskú úspešnú. Ona tam bola? Áno, áno, bola Stanka, Hana a Daniela, to bola prvýkrát a potom Daniela prestala robiť, tak druhýkrát do tej štafety sme kúpili Natálku Tisovú z Košic. Áno, to si pamätám. A ako si sa dostala k Oštepu? Jo, to si pamätám, hoci to bolo hrozne dávne, pretože to som obtlkala žiačka mojim celý čas, že nevedia házať kriketku ani granát. Pretože keď videli v Levoči, jak ja hodím, len tak fúkne 60 metrov s kriketkou a 50 trváš s granátom, no tak ho. No a u nás totiž bola házaná, Levoča to bola házaná, Lukošíkovci a takýto. No a ja som hrala házanú a od nej ma hneď, keď videli, ako viem házať teda veci, tak ma zobrali. A u nás bol taký tiež. A ale tam ako bol... videli, že vieš házať veci? No lebo ma videli. Videli. V škole? Áno, v škole. Som prehodila skoro celú školský dvor. No a to, vidíš, keď som hrala o barličkách, tak tam som mala prvú barličku, to bol tréner tej atletiky. Tiež taký, on pracoval niečo také ako Puco, tak, takýto sekretár. Hej, také niečo, áno. A mal takýto krúžok detí atletiky. No a on sa nám, fakt sa nám tiež venoval. Čiže ja som mala také aj telocvikávu úžasný, ktorý sa nám venoval v tej házanej. A ty tiež mal krúžok, pretože ho to bavilo, hej? Áno. A ja som mala také vzory, ako to som chcela povedať, že chcem byť telocvikávu. Môj otec, stavebná fakulta. Vylúčenie, nebudeš tam obsasovať. Vieš, že si zničím si všetky klbia. Mal pravdu? Išla som, no mal. No mal, ale no tak ja už sa blížim, vieš, k cieľu. No, môžem? No, pauze. Na hrade oni mali, lebo jej manžel je z dreva robí, hej. A potom tá druhá mala F7-čke, alebo jak sa to. No a ten Oštep si chodila do krúžku a potom si pokračovala aj nejakej... Boli sme, zaregistrovali ma do klubu Slovan Levoča a keďže Slovan Levoča mali malé deti, to bol, tak som potom bola Tatran Spišská Nová Ves a to už sme hádzali ligu ako takú dorastenskú, alebo proste takéto... Dostala ako, si sa niekedy aj do reprezentácie? Áno, ja som vyhrala som majstrovstvá ČSSR v 73. roku a potom asi v 5. Áno, medzi dospelákmi už. Ako mladá som nemala problém. To, vtedy boli ako tri kraje, tak boli ako také preteky medzi krajmi v rámci Slovenska, potom boli v rámci Československa tiež také ako no, súťaže medzikrajové. Tak, no, dobrá som bola. Dobrá som bola, bola som aj všelikde, na Kube som bola všelikde. Oni si mysleli, no, no bola, lebo keď som vyhrala to Československo, tak vtedy asi z šiesti alebo siedmých vybrali tiež takých víťazov, jedného Guliara, jednu Vyškárku a išli sme s nebohou už Dankou, Danou Zátupkovou a Alfredom Janeckým. Áno, sme išli. Ty sa s ňou áno, aj som si písal, ešte pred smrťou som si písala s ňou. To bolo tak smolo, no. Ja som videl teraz nedávno ten film o Zátupkovi a ona je tam vlastne tiež hlavná postava. No ale to je film, to nebola skutočnosť, to boli herci. Áno, no, ja viem. Áno, áno, áno. Ale bolo to za dlhú dobu samý ako jeden film, čo sa mi veľmi páčil. Ten si videla? Videla, no. Tebe sa páčilo, či... Moc nie, ja, no niektoré veci tam boli také... Aký teda oni mali vzťah... To vieš, a tak viem, zhruba viem, no on mal vždy ako prioritný, ako by som nazvala, hej, on bol nadraňaný nad ňou, ale ona bola veľmi dobrá povaha, ona neurážala sa, ne, proste vyšla v ústrety, pretože tam bolo jasné, že Čopko bol ten najlepší, a takže taký, hej, a tak oni veľmi dobrý vzťah mali, veľmi dobrý. Ho strašne mala rada, ešte keď on umieral, viem, že bola proste tam pri ňom na pri posteli. Dobre, to bolo dobre. No, tak to bolo taká náhoda. Ja som bola na námestí, teda jak je Carlton, a stretla som jedného asistenta z
ktorý bol už starší odo mňa, ale kamaráti sme boli, a hovorím, že počúvaj, že tak, nie, jeho brat ležal v tej vojenskej nemocnici v Prahe. A ja hovorím, tak by som strašne chcela na Danu kontakt, lebo keď ona predala tú vílu, jak zomrel manžel, tak predala a potom, neviem, či domček kúpila, alebo byť, myslím, že domček. No a že strašne by som chcela si s ňou, lebo predtým sme si tak sem tam písali. Čiže ona by si ťa pamätala? Áno, áno. No a on ti mi zohnal tú adresu a ja som jej napísala a teraz pozor tam, ona už neodpovedala na listy, listom, ale mala na to tiež oštepárku takú mladšiu, ktorá, takú sekretárku. Tak tá sekretárka mi to napísala a prešlo 2-3 dní a ona umrela. To bol taký, to ofous bolo, to bolo ofous vtedy. A ona bola veľmi dobrá žena, no. My sme tam boli preto, že oni robili, že memoriál taký atletický na Kuba. Je tedy bola uzavretá Kuba. Oni vonku sa nedostali do tých. No ale toto bol takto, že zavolali Bulharsko-Rumunsko do štáty, teda atletov, urobili Los Barrientos, sa volal ten memoriál, taký Barrientos, to boli nejaký taký Castro, proste takí bojovníci. A teraz tam sa súťažilo a potom sme chodili po Kube ako na výlety a do továrny, ako napríklad, jak sa robili cigári, alebo jak sa robili topanky, oni zo Slovenska dostali, ako sa to povie, no celé know-how topánkové a tam... Licenciu kúpili? No asi áno. Ja neviem, či sa to licencia volá, lebo však boli sme socialistické krajiny, ja neviem, čo vtedy bolo, ale proste takto. No ale ošarpané domy, to teraz, keď som videla v telke, sú prenáterné. 73. rok, to bolo koľko rokov? 7 rokov po revolúcii, alebo koľko? 50 nemá... rokov dozadu. No, ale bolo to krásne, to bolo, no, to si nemali sme. Bola tá zátopková vedúca? Áno, vedúca a Alfred Janecký bol šéfredaktor časopisu Atletika a on bol ako s nami, lebo... Rozmýšľala si, že by si tam, že by si niekde zmizla z Československa? Ja nie, ale ja som sa čudala, že môj muž nezmizol. On bol v tom čase vonku na staži v Nemecku, v západnom Nemecku. Si bola nervózna, čo sa... No, a teda, potom však dneska som čudala, si tam neostal, však my by sme sa nejako boli dostali. Lebo keď si čítal, že sa dostali tam, no. Je, cez deti, cez detsku, no, nie, neviem. Pozri, Katka, tá mladšia, je tam už 16 rokov v tom Francúzsku. Ona jak odišla, potom, ja som ti hovorila, jak sa volal ten úžasný bežec orientačný zo Švédska alebo z Norska. Mortenson. U Mortensona robila operku. Oni mali dvojčatá a boli vo Švédsku. Teraz už sa vrátili do Norska, tuším. No a lebo ja som tam bola 2 týždne na výlete. Ako, u Mortensona. Áno, áno. To má zážitky úžasné. To mal. Ale to som sa povedal. Keď sa vrátila, potom ešte robila niekde tam operku alebo čo. A keď sa vrátila, to bolo po revolúcii, ten rozklad Mečiarovský, ona bola z toho úplne nešťastná, že čo sa deje. Miesto, vieš, životné prostredie skončila, či ak sa to povie. Vieš čo skončila. No, to vtedy nič nefungovalo. Tak sa ešte chvíľu pracovala tak kade-tade a potom sa dostala do Francúzska, tam robila chvíľku ešte operku a potom teraz robí sprievodcu, žije na striedačku Chamonix a La Grave a robí sprievodkyňu v zime, v lete, no ale... Pohorá. Je to pohorá, no je to krásne, no ale som chcela povedať, že domov asi už... Neviem, no. Tak to je ťažké. Ja vždy, keď som bol v zahraničí, tak mi chýbalo Slovensko. Aj ľudia. Čo? Čo ti chýbalo zo Slovenska? Čo? Ako keby som mal pocit, že nezapadám nikde inde, iba na Slovensku, že my, ja rozumiem ľuďom a ľudia rozumiem mne. Som mal pocit, že najviac z tých ostatných národov. Dobre, a tam si nenašiel si priateľov? Našiel, ale...
ten vzťah k nim som mal vždy. Sa mi zdalo, že nikdy nie je taký blízky ako tu. A tu máš priateľov z okruhu Orienťaku, alebo aj ešte väčší okruh máš? Alebo ja, ktorý? Väčšinu z Orienťaku. A ste takí, že oplatilo sa kvôli ním vrátiť? Tak ja to je vôbec. Keď som sa vracal, tak to určite nebolo kvôli priateľom. A teraz spätne, keď sa na to pozerám, tak mám pocit, že to mohla byť veľmi dôležitá vec. Ja neviem, prečo to tak skončilo. Aj ona, Jelka Navrátilová, jednoho má v Kanade alebo kde, jednu dceru má vo Švédsku, Rosťo je na Morave. Plno mojich a takýchto rovesníkov poznám, ktorí majú vonku deti a začínajú stárnuť, ale stárnuť tak, že s Alzheimerom, alebo stárnuť ozaj okolo tej 80-ky. A je z toho strašný problém. Takže aj... Asi človek moc nevedomuje za mladá. Áno, za mladá, to vôbec na to nemyslíš. Takže tak to je. No. Takže... To je asi celosvetový problém, že ľudia sú oveľa viac roztrusení kade tade, celé rodiny. Áno. Potom od tých starých ľudí sa nemá kto starať. Ne? A dármo jedna mi hovorí, ale oni majú dosť peniazy, oni mi zaplatia. Čo ti zaplatia? Zaplatia ti tento domov dôchodcov. A to je spôsob. Ideme, čo už? Počúval som taký rozhovor práve o tom, že starí bezdetní ľudia, keď idú do domov dôchodcov, tak sa o nich oveľa horšie starajú, lebo nikto nemá kde dohliadať na tým domov dôchodcov. Že v Nemecku, neviem, čo je, to hovoril nejaký chlapík, čo robil o tom štúdiu, že ako dopadnú tí ľudia bez detí. Že v Nemecku často tí ľudia, ktorí zomrú a žili v domove dôchodcov, že majú stopy po tom, že boli priviazaní k obožku. Jo, aj takto? Ja neviem. V jednom domove trvárs bola priviazaná. A kde bol ten domov? Niekde pri Čiernej vode. No, je to dosť možné. No, ja som... chodila navštevovať kolegyňu tu do Archy. Archa to je na Kramároch, oproti Kramárom do kopca je taký magistrátu, to patrí, dom dôchodcov, to je taká vyššia trieda. Ako. Potom ešte jeden je v Petržalke. Ale tam aspoň keď som píša, strašná ochota tých ľudí, ktorí sa starali, boli, a neverím, že by to sa len pred nami ako pretravovalo, pretvarovalo. Asi sú rôzne tie domy. No určite sú rôzne, však Ježiš. A tiež asi najlepšie neskončiť v domove. No veď, čo ti mám hovoriť? A potom o toho oštepu, ano? To niekedy robila aj profesionálne? No to sa nerobilo, atleti neboli v tom čase. V tom čase napríklad aj Mračnová výškarka, nič ti nehovorí. To, nie, to sa nerobilo profesionálne vtedy. Vtedy si bola učiteľka? Áno. To až po nás začali byť dukli, Dukla Banská Bystrica brali atletov a tí už dostali nejaký plat, aby mohli žiť a teda trénovali, ale ja si myslím, že ani tam Račnová, ona učila na vysokej škole, ona bola tiež telocvikárka, fajtová za Slobodná, tak tiež ona môže... Ako? Stankou fajtová. Áno. Nie. Nie, ona je Košičanka, tam má fajt a Stanka Malentová. Nie, ale to som sa povedať, určite dostávali, ja som nebola až taká vrcholová, že by som sa dostala na majstrovstvá sveta, alebo na olympiádu, alebo tak. A nikdy si sa nedostala? Nie. Aj keď si bola majstrovka Českého? Áno, ale ja som mala to šťastie, že som to otehotnila. No, ja som tu Kubu najviac, to som stihla ešte a to...
A tak nie, ale ja som ešte aj potom po druhom dieťati, do 40-ky som hádzala. Však teraz, keď sa dívam, tak hádžu okolo 40 metrov a ja som cez 50 hádzala, to bolo pred jednou, pred tisícročím. Takže ja som dosť dlho som hádzala, ale potom som sa vrhla na tie školské aktivity, teda na tie preteky brany a Spartakiady, Ježiš, to keď niekto počí. Má deti a tvoje deti boli v tých kružkoch, ne? Áno, oni chodí, deti som si vláčila za sebou stále. No a oni hrali, pozor, oni hrali basketbal, obidve. Aj Borka, Borka je staršia, Barbora je staršia, ona, a Katka je mladšia. Aj. Obidve hrali basketbal. Borke som ale nedovolila, ale myslím, že aj ona to tak uznala ísť, keď zo základnej školy prechádzala na gymnázium, tak na Hubenka bola ako špecializovaná na basketbal. Gymnázium Hubeného. Tam proste to, a vtedy mali dievčatá Borkinej kategórie, teda toho ročníka, také silné, aj majstrovstva Slovenska, alebo aj Československa, zrejme mali na to, a potom prechádzali aj do starých, ako do junioriek a do... No, a ja, my sme vtedy tak doma, že basketbal môžeš hrať aj na normálnom gymnáziu, a že teda tak... Prečo? Doteraz to neviem vysvetliť, neviem. Asi preto, že som bola učiteľka, videla som, že to naše gymnázium, však tam sa bola vysoká úroveň, to bolo Vazovka, jedno z najlepších gymnázií v Bratislave, že sa tam dobrí učitelia boli, proste hodne sa chcelo od detí, deti boli nie že prinútení, ale samostatne ako snažili sa tie vedomosti získať. Tak som si myslela, že to bude tak lepšie. Neviem, už musím sa aj spýtať, že, či banovala, či nie. Jako ma to teda... Neviem, no. A sleduješ... alebo nechcela si niekedy učiť na nejakej lesnej škole, alebo tých alternatívnych školách? To nebolo ešte vtedy. Vtedy ešte neboli takéto možnosti. Ako sa na tie školy pozeráš? No... Neviem, na jakej úrovni majú vedomostnú laťku položenú. Vieš to, lebo keď teraz sa všetko sa ženie cez to, že čo najviac do seba. Hej, čo ti, ja sa vrátim. Napríklad takíto ľudia, ktorí niečo dosiahli, vedci, alebo proste, ja neviem teraz pomenovať, tak svoje deti dávajú do zahraničia študovať, alebo na také špičkové gymnázia. Slováci, áno. No a teraz neviem, že keď pokiaľ tam je dobre obhospodárené to, tá výuka, že teda ozaj, ja neviem, Miklušky chodili na takú Valdorfská škola obidve, a teraz však sú jaké šikovné tam v Brne, ako, takže áno, takže asi to dobre tam sa robilo. Narnia, neviem, že... Je ťažký ten, alebo sa mi zdalo, že sa hovorila, že je ťažký prechod z toho... Tej Vázovskej. Tej voľnej školy na klasickú, ale vyzerá, že s tým... Áno, však ja to hovorím, takže keď je to obhospodárené takto, tak nech, lebo vzťah k prírode to je to, čo treba vypestovať, to si neprečíta v knižke, alebo nenabifluje sa. A myslím sa, že ten vzťah je prírodzený, len musí byť možnosť, aby sa rozvíjal vzťah k prírode. Áno. Akože mať možnosť. Áno. Áno, a to môže mať buď v rodine, buď to môžeš získať cez rodinu, alebo teda v takomto type školy, len ešte raz opakujem tam, aby aj tie vedomostné laťky boli. Ale je to väčšinou v tých školách tak, že ten žiak sám musí prejaviť, alebo ja si to tak predstavím, že žiak musí sám prejaviť záujem o niečo a potom sa tomu venuje sám. Áno, snaží sa nájsť informácie. Teraz už to takto je. Teraz je napríklad tá Teplická, to je tiež tá, to je tá inteligentná mládež, jak sa to, no na Teplickej je škola, myslím, že to je na Teplickej, alebo tam ako je Palma, to je škola pre deti s vysokým IQ a oni tiež sa takto týkali učiteľom v tých začiatkoch, keď som to tak sledovala, sedeli na zemi a tak sa učili, ako tak mohli si voľne. Vlasta Hutra, tu syn tam maturoval. A nevedeli si to vynachváliť. A je právnik a teraz je úspešný právnik. Ja by som tiež radšej chodil na takú školu, ako
na tie, čo som chodil. Ale vtedy asi neboli, ja neviem, tak moje deti majú, jedna má cez 50 a druhá bude mať za chvíľu 40, koľka, 74 a 69 a deti spadáš. Ja som 82. Takto, hej. Ale za čias mojich detí neboli len vonku, keď chodili do Štiavnice, tam bola taká špičková škola a do Ruska chodili. Do Ruska, no. Mali sme žiakov, ktorí... Ale to bolo skôr prísne, nie? Áno, určite to bolo prísne, ale tak sa uplatnili tam napríklad kapitán, lodný kapitán. Nie, to bol v Poľsku lodný kapitán, ale napríklad z našej školy sa dostal potom na vysokú školu do Dubno sa to volá, do Dubna, do Ruska, tam bol, to bolo Srisko pre atomový výskum. A on tam bol úplne super žiarivá hviezda. A potom sa vrátil tu a tu sa na Mlynskej doline, alebo kde robil taký, ježiš, to teraz neviem to pomenovať, nejaký taký urýchlovač, alebo čo, tak by som to nazval, nejaké také vysoká špičkové atom, pre atomovú fyziku. Niečo sa tam robilo také. Akadémia vied, nie? Áno. Tam niečo? Ja som to tak už vypustila, no, to by som musela si zistiť. Ale to som chcela povedať, že tam v Rusku nabral tie, teda vtedy v Sovjetskom zväze a potom prišiel tu a tu zveľa. Aj keď tak sem tam čítam, absolventi našho gymnázia strašne veľa dosiahli, ako proste aj tu v podmienkach. Slovensku. No ale teraz všetko to ženu von. Kde ti chodí syn? Do Kidze. A do gymnázia do Bruku. No tak... Ako keby sme boli trúlici. A k tej mape? Ako teda ty si predstavíš, keď máš 2D mapu? Áno. Ako čo vidíš vrstevnice? Ako čo si predstavíš? No tak viem rozoznať kopček, viem rozoznať túto, ako priehlbeň. No a potom viem, že keď sú nahusto, že je to ostrý kopec. No a jak čo si predstavujem? No tak body, však to viem, body zrovnako nad morskou výškou. Ano. A keď si zemiak prekrojím, tak to sú vrstevnice. No teraz som počul, že nejaká štatistika je, že robili výskum, že zhruba 50% ľudí si nevie preklopiť ten 2D priestor na mape do 3D predstavy v terénu. Takže ty patríš medzi nimi. Ale no tak viem, čo je kopec a čo je. Len ja neviem udržať smer. Ja keď si... Škoda, že som tu včerajšiu mapu ti nedoniesla ukázať. Ja proste... Áno, tady chcem ísť a vyjdem tu napríklad. To neviem pochopiť prečo. Keď som išla... Včera napríklad som išla z jednej kontroly na druhú a sekala som... Chcela som ísť najprv, že dookola. Ja však mne o nič nejde, chodím. Budem aj tak posledná. Áno, a tak som si to šibla stredom a zrazu som sa objavila pri Krmelci. A teraz som... To som nemala sa tam, a to som nemala byť pri tom. Ale ja som si ho našla na mapu a z toho Krmelca som sa odrazila na cestu a potom som videla, že musím ísť do Kopčoka, lebo teraz som bola na ceste a nevedela som, že kontrola je... To bola kontrola, ktorá bola schovaná za takým veľkým samostatným stromom. A teraz, ale ja som prišla na cestu, vedela som, že som, ale nevedela som, že či mám ísť doľava alebo doprava. A tam... Moja inteligencia prirodzená. Videla som, že sú tam ako vrstevničky, ako znázorňuje sa kopčok a tam to neboli. Tak som sa vrátila do kopčoka a keď sa to preklopovalo, na verím Boha som vošla do toho lesa a našla som to. Takže niekedy. Potom teda na štarte ideš do lesa s tým, že chceš prejsť trať. Čiže ano. Máš ambíciu aj vyhrať? No teraz ja nemôžem behať, ale keď si sadím na bicykel, tak vždy mám ambíciu, ale dosť často uletím niekde do Trantárie. Ja teraz som, no na nič hodná som teraz. Ja som mala si dať vymeniť to koleno a prišiel COVID. Tak mi zrušili termín, no a teraz nejako sa neviem s nimi dohodnúť. Teraz mám termín, že 2025, ale kamarát, telocvikár, ten si bederný dával, a on prestúpil zo Všeobecnej do Uniónu, to môžem také povedať. Áno. A Unión prepláca. Hej. V súkromných. A súkromná ti dá mesiac termín. Aha.
Čiže rozmýšľaš, že by si aj ty prestúpil? No rozmýšľam. Musíš tam byť rok členom. No tak je to jedno, keď mám do 25. čakať. No blbo, dole kopcom zle chodím, dole schodami zle. A behať nemôžem. Ja som tiež počul viacerých, čo si nechali vymeniť a boli spokojní. Ale zase sú aj takí, čo potom... Čo? No, veď to je ten problém. Mm-hmm. To je tam problém, že neviem, že čo mám spraviť so svojím telom. No ale tak. Dobre. Asi zatiaľ iba cvičiť na kolena? No však ja cvičím. Ja chodím na pilates, cvičím doma, chodím do posilky raz do týždňa. A na tom plávaš s deťmi? Plávem. Nie, s deťmi nie, ale môžem tam ostať, lebo nikto po nás nejde. Tak mám také cvičenia, som si našla na nete, na nohy, ako čo sa dajú tam takéto hodne. Aj kopem hodne. Tam sa nemôže robiť prsiarske nohy, lebo tam tie prsiarske nohy ti vytáčajú. Do iných uhlov idú, čo? No, do no, iných uhlov idú. Áno, áno. No, proste znága král, tam no, je dobré. A teraz v orientiaku, ty si stále jedna asi z najdôležitejších osôb vo vašom klube, nie? No, my máme predsedu Lega už. Áno, ja už som nie predseda. Nie som najdôležitejšia, lebo teraz hodne roboty... Držíš to stále pod palcom? Nie, no tak dokopávam, keď nemajú času, pracujúca trieda, ktorí zarábajú na môj dôchodok, tak dokopávam ich. Ale je nás veľmi málo, veľmi málo. A robíte niečo pre to, aby ste získali nových členov? No, nerobíme. Ja som práve nad tým rozmýšľal. Včera sme boli v divadle. A taká stará pani hovorila, že snažíme sa získať nových hercov do divadla, lebo si myslíme, že svet potom bude lepší. A mám pocit, že orientiaci takisto zháňajú nových členov, lebo si myslia, že potom svet bude lepší. Svet bude lepší. Ja sa ale o mape, musím sa potom vrátiť k tej mape, ale ešte toto dokončíme, čo si načrtol. Áno. My nerobíme veľa pretekov, už nerobíme, napríklad roky sme nerobili obe preteky v rámci ani tu západ, áno, čo je obe západ. Niekedy sme mali slovenský rebríček. Nerobíme, pretože nemáme mapy. Nemáme mapy. Nemáte peniaze na to, urobiť mapu? No, nemáme mapy a včera práve sme mali, že navrhovali, však niekedy nám robili Češi mapu hviezdu napríklad. Ja som mapa. Ja, no viete, počkaj. No, takže toto je, u nás mapuje jedine Mlinko a nikto iný. Trošku Lego tak dotiahne, no ale tam, takže toto je jedna vec, tak sme utriasali trojo pretekov môžeme robiť, hej, keď idem od Mikuláša do Týži, to musí mapa, hej, tam teraz bola ten FTVŠ, ono to pôvodne malo ísť až na Mlyny, ale Mlyny boli rozkopané, lebo robili nejakú kabeláž novú, tak nakoniec to ostalo len v tých, u tých vodákov a na tej FTVŠ. No ale na budúci rok zase treba, teda na budúci, na tento rok zase treba mapu. A nájsť, no tak máme vytipované, ale je ťažko zohnať už priestor. To musí byť v Bratislave, lebo ti neprídu. Raz sme mali Mikuláša v Stúpave, no, pamätáš si tam. Pekne. No, len to je, už teraz sú leniví, ďaleko. Leniví sú už ľudia, lebo to je postavené nie na orienťaku, ale na tých amatérov, tak na deťoch a na tak, no. No neviem, takže toto je jedna vec, druhá je Makado. Makado už stále, neviem, či si bol na našej bicyklovej mape, stále to mieniame to miesto, ako tu. Chceli by sme, boli sme v začiatkoch, sme boli tam vzadu, ako policajti majú Borinka a vzadu, jak sa to volá? Košariska. Áno, boli sme, ale teraz by sme museli komplet celú mapu prekopať, lebo tam to je úplne iné. A nemá kto, z našich to nemá kto, nemá čas na to, nemá, ani chuť nemá. Keď boli sme mladí, aj Miky niečo, sa rozdelil sa priestor a už išli, každý išiel niečo robiť. Ja si chcel o tých Čechoch. No, a... Ja
Dobre, no tak ja to dám do klasu. A v tom klube teda ste taký štandardný klub, že pomaly sa strácajú členovia, aj menej a menej? No áno, lebo tak máme, tak to ešte poviem, ten školský športový klub sme sa potom premenovali na Vasku, preto, lebo ja som išla do penzie a my sme mali spoločné financie, spoločný účet, všetko, hej. Takže my sme sa otrhli, nazvali sme sa Vaska Bratislava a teda sme si žili veľmi krásny život vtedy, lebo to boli mladí, 20 roční, 22, vieš, tedy plný síly, elánu, chuti a tak. Čiže Vaska no. Má nič spoločného s tým gymnáziom? Nie, nie. Už len ten názov sme si nechali, chceli niektorí, že ja neviem, King Riders alebo jaké takéto. No ale to si veľmi u nás sa to upieklo. No a tak sme sa dohodli, že tá Vaska to znie tak a vlastne sme vzýšli teda z tej školy. Hej. Aj väčšina tých našich členov je maturovala u nás. Hej. No, takže to sme. No a teraz začali sa množiť. No a teraz máme, tak Legovci majú malé deti, tie veľké deti, jeden zmaturoval, šiel do Prahy, druhá maturuje, všetci nám veľkí, keď sú veľkí, odchádzajú. Ale je to štandardné, že odídu ako 20 ročný, lebo s rodičmi nechcú chodiť na pletiky a potom sa vráti ako 30 ročný. Áno, ale niekedy študovali tu a ako dobre, oni sa od rodičov otrli, ale chodili na pletiky, ako vysokoškoláci chodili. Trebárs, hej. Ale teraz oni idú preč študovať a to je o ničom. Naša Natálka žije v Brne. Juro Opršal žije v Prahe. Žije, nie že študuje, ale oni sa tam usadili už. Doštudovali, usadili sa tam. Nás je, fakt je nás dosť málo. Nových členov teraz vlastne, jak sa rozpadol to RCP, to si asi čítal niekde, no klub oni mali, tak už nechceli robiť, tak Vlasto k nám prišiel. Na našej stránke teraz bolo niečo, že vystupujú to aj doma? Áno, áno, áno. Jaj, áno, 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 áno. Oni vystúpili. No oni boli bicyklisti, oni boli cyklisti, no. Oni nebehali. Takže Vlasto prešiel k nám. Proste, kto ešte tam máme, koho? No. Šurgi, za nás my sme ho ako cyklistu prichýlili. A jeden rok ako behal za nás, ale zistil, že nemá s kým behať. Tak teraz akože sme ho pustili hostevať za Žilinu, lebo že tam majú štafetu dobrú a tak. Dobrý, super pre nás. Áno, takže on bude teraz Žilina, ale bicykle pôjde za nás. No. Takže ja čo ti poviem, no nemáme to. Andy, on vystúpil, bol náš, Rišo Chrapa bol našim členom, ale on sa venoval úplne inému športu a teraz napríklad ide na Madudo aj s otcom, lebo oni aj Makado, aj Madudo chodí, že tata so synom a furt to vyhrali, alebo teda porazili Pilkoša. No, ale, no tak neviem, nemáme, sme sa tak už, ja neviem teda. A taký aj z mojich študentov, čo boli, veľa ešte bolo, tak už nerobia. Oženili sa, venujú sa deťom, rodím. Neviem. No ale k tomu ja som chcel, že skúsim zahrať. Mi sa zdá, že trošku mi to niekedy pripadá ako sekta, že chceme stále nových a nových členov a že keď ľudia si nájdu niečo zaujímavejšie, čo ich baví, tak nech robia niečo zaujímavejšie. Že orienťák aj nemusí. Tak ja súhlasím, len ja som to, keď si vrá, že či nerobím, hovoril, že nerobíme nábor, alebo tak. Áno, už som niekoľkokrát, však ty si určite všíma, že my máme fakt krásne plagáty, krásne také, aj po obchodoch bicyklových to liepam aj tak, kde. Čiže robíme pre amatérov, ako hej, len taký záujem, ale chcela som povedať, počkaj to, že áno, už niekoľkokrát ma rodičia niektorí oslovili, že pani Králová, a mávate vy tréningy a nemohli by sme, naša Mariška, lebo Jurko, nemohol by chodiť, no nemohol, lebo nemáme. Nemáme. To je to isté u nás. Pezinok je asi jediný, čo má také pravidelné. A vy ste tam to vďaka toho Myšovi, a takto, to sa tak rozpína. No my nemáme už, no.
nemáme. My sme padli s pucom, čo sa týka mladých, malých detí. Neviem, ale tak ani vtedy moc malé nechodili, chodili študenti. Ale teraz mi ponúkali aj malých, ale neviem. No a taká ponuka, ako vtedy bol, že Čuli Miller, taká sa neopakuje už. To boli cudzí, ako nie vazováci, ale z iných škôl. A keď robíte tie preteky, áno, vám sa to finančne oplatí? No, snažíme sa vždy nejaký vyboxovať nejaký grant. A keď zakrieme, čo ja viem, toj-tojky, alebo tlač map, alebo také tie veľké položky, tak vtedy sa nám oplatí. Vtedy sa nám, tak sme včera konštatovali, ja neviem, tak hádam, nehovorím, tajemstvo, že minulý rok sme mali úspešný, mali sme grant a ja som zohnala takých sponzorov, akože čo nám materiál ako zaplatili, tak to bolo dobré, no ale nie každý rok je po zdvižení, nie každý rok to vyjde. No a teraz máme problém, lebo chceli by ísť na majstrovstvá Európy a sveta, cyklisti, myslím, že Európu Matejko a sveta asi Šurgi. My by sme chceli im prispieť, no a tak špekulujeme tiež. Ja. U vás sa prispieva, vám chodia na majstrovstvá také veľké? Adam chodí, ale vlastne... Kto je Adam? Adam Jonáš. Aha, Jonáš, to je malý, nie veľký. Mladší, no? Áno, áno. My máme nastavené pravidlo. Ja, počkaj, ty si komra, ty si neni pezinok. Nie. Ja som zaujímavý. Ale všetko pezinok. Ja viem, no veď preto som, ja som myslel, že si Poláčkovec, áno. Majovec. No, nie, kobra. Nie. A veď nie, veď nie, jasné. Si šikovná škola. Áno, sme šikovná škola, hej. No, no ale, takže ako vy máte malých? Nie, nemáme. Trénera nemáte? Aj keby k nám prišli, tak my nemáme čo ponúknuť ako malým, mladým deťom. Ja som ich našikovala ku Balogovcom. To je Sandberg, hej, Balogovcom. Áno, oni a chodila, neviem, či ešte chodí, vidíš, spätnú kontrolu musím spraviť, že či sa tam ostala. No, no a to stálo dosť, stretnutie s matkou, to som vysvetľovala, že prečo nie je do masky, tak nemáme. No, takže to, teraz, v tom je problém, není trend. Na veteránske tento rok sa chystáš, či nie? Ja nemôžem behať, nerozumíš? Ale kráčať? Ale no, budem tam ako šašo. Ja som išla do toho cesomu, teda na, do tých šumeniec, pretože je to meké, že sú tam není kopčoky a že som si chcela trošku hlavu, lebo však to je Alzheimer striehne za dverami. Inak tá, ten orienťák je ideálny na hlavu. Vžeraj, hádam, fyzický tréning je ešte dôležitejší ako mentálny proti Alzheimerovi. Tak som počul. No ale tú mentálnu treba udržiť. Lebo, a orientek ideálny tam to, áno, áno, obidve máš. No, je to úžasné. Ja som tam videla jednou takého starého pána, tak to bol odvojo skrivený a takto chodil. Neviem, kto to bol. Ja neviem, kto. Že by to bol Sikora? No, to znamená. Ja Sikoru som poznala, to mi u nás hosťoval. Vieš, kto bol Tom? Ich Tom Sikora. Tom, áno. No, my sme mali vtedy tých začiatkov aj Moravákov plno, aj z Žitka Veselý nie, ale ešte Adámek, ešte hodne sme mali Čechov, Libor, áno, Adams, áno. No ja som včera toto povedal, že však poďme skúsiť toho Adamsa, sa spýt, my sme ho Adams volali, sa spýtať na to, či ešte robí ešte. No, ale nie, tuším, Miky, alebo niekto povedal, že mi drahý. Že on robí pre kvalitné kluby, ktoré, no, zámožné kluby, neviem, kto to spomenul. No a ako podľa teba COVID ovplyvnil orientačnú bezpečnosť? No, neviem ako beh, ale ako cyklistiku, veľa cyklistov prestalo, neboli preteky, proste tak nejako sa to tak ako...
Myslíš orientačnú cyklistiku? Áno, áno, nejako, nejako sa to tak dalo. Áno, každý sa dal do seba, hej, aj, aj maratóny, keď som, ja som jazdila aj maratóny. Videla som, áno, každý cyklista sám, ako, lebo neboli spoločné porovnávačky alebo spoločné preteky, kde by som... Neviem, neviem ti to povedať, ja nesledujem moc beh, neviem. A s tým nejakom zároveň neoplní, ne? Na dôchodku, doma? No dvakrát som ho mala aj, dvakrát. No a tak u mňa ja nemám vôbec horúčky, ale mám kašel. A keď mám kašel, mám strašný kašel. Tak to, ale ten kašel mám aj bez covidu, podľa mňa som vždy mala kašel, keď som si dala, dojazdila, dala som si studené pivo niekde o krajovej krčme, tak v tú ránu som rozvinula kašel. Tak železný oštepár fajčil, ne? Neviem, či fajčil, ale to je fešačeské. Mi sa zdá, že on... Neviem, či fajčil, neviem. Mi sa zdá, že bol fajčil. Stále dobre vyzerá. Minulé Špontako, jak hádzala, tak tam vzadu ona sa s ním rozišla ako s trénerom. On ju vlastne vyťahol hore. Víš, Bára. No, oni sa potom rozišli ako trénersky, ale on sedáva, víš, keď dávajú, tak za rozbehom sedáva tam a tak som pozeral. Dobre vyzerá stále. Stále, však on bol dlhé roky v Bystrici, to vieš. Dobre. A ten jeho rekord je niekoľko... No ale keď už kratochvíľový rekord padol, to vieš, tá Holandianka, jak ty nevieš, 25-ročný rekord na 800 metrov padol? Áno. A koľko? A tak o dosť, to zase nechci čísla, ale tak o dosť, pomerne dosť, nie, nie. Na 400? Na 800, podľa mňa na 800. 400-ka už skôr padla, ona mala obi dve, potom tá Nemka, tú 400-ku, myslím, Drexlerová. To je tento rok? Nie, to už skôr bola. To si pozri na Ujva Google. No, ale toto padol po rokoch, ale Železného už musí tiež padnúť, no. Už myslím, že všetky také fúzate. Neviem, nemám úplný pre... Môj muž je taká encyklopédia. My sme boli dvaja oštepári, totiž to... Tá ste sa spoznali? Áno, áno, takže to sme to, ale... On bol tiež majster z Československa? Nie, ale Slovensko vyhral, keď už boli sme samostatní, tak Slovensko. On mal 71 asi hodené. Tak tam to... A tam, ja som si myslela, alebo teda Dana si myslela, že tak sa vytiahnem za ňou, ako ona, bola som v Nýmburku, všeli ide na sústredenie, akože som bola akože úspešná, nie, perspektívna, ale ja som bola malá, malá aj páky, není to výhoda. Oštepár je lepšie, keď je vyšší, má dlhé páky, môže ten náprax dlhšie. Ale si bola silnejšia, ne? Tak bola som, ale áno, no ale to už dávne, a to si už ani nepamätám. To už ani. Nie, no takže Železný sme skončili. Uvidíme, že ako, musím sa aj ja pozrieť, že, či ešte existuje nejaký svetový rekord, ktorý... Ešte myslím, nejaký bežecký je tam, či už v sprinte, alebo niekde. Ale to sa mení, vieš, keď dojdu v tých dlhších strednej trate. Nie je to tak, že sa vymazalo po 5 rokoch a ide sa odpovať? Nie. To sa vymazal len oštep, pretože tam sa zmenilo ťažisko. Ono sa zmenilo preto, že tam bol jeden Nemec, mal 104 metrov alebo koľko. Východný, asi východný Nemec, aj som vedela, ak sa volal, no. On proste posunul sa v ťažisko, lebo on už prehádzoval futbalové hrysko. To už nebolo rentabilné. Nebezpečné. Áno, áno. Takže vtedy sa to aj žensky sa zmenil. Ale že to tam len nie váha, lebo mužské 800, ženský 600 gramový. Ťažisko sa pod... Takže to ja neviem, ty si fyzik, nie? Ono to padlo skorej. Asi dopredu, nie? Asi dopredu. Vieš, asi dopredu. Vieš, on proste neplachtil, ale sklopil sa. Jak... Ja raz na brannej výchove povedal, ja som taký fyzik úžasný. Povedala som, že strela, ktorá malokalibrovka, musí mať vzadu násyp, aby teda pohltila, lebo to je strelná zbraň. No a
to bola súčasť toho preteku, toho preteku branej šestrannosti. Tých pretekov, áno. Ja som, áno, áno, že nohavic, okuliare a teraz tu hodím pretek. No dobre, pretekom branej šestrannosti a teraz ty, keď si vystrelil, tak ja som to chalaňom, už ja som aj chlapcov, chalaňom som vysvetlila, že ona, tá strela kopíruje terén. Áno, a ona môže kopírovať aj ten násyp. To som ja povedal. A tak oni to, bávam, to bolo jedno. Bávam, to bolo totálne jedno. A chalani, jasne, že vrtáci prišli na fyziku, aby sme tam mali takého rasa. Proste úžasného kockáča, fyzikára, úžasného, a on bol strašný, strašný. A oni toto spomenuli, že Králová nazvali, že ten prerušil hodinu, zavrel dvere, ten on nosil rozopnutý pláž. To môže to zlízol z toho prvého alebo ktorého poschodia. K nám dotilo, čo si to ty? A teraz mi nadával, že nové fyzikálne. Ja som skoro umrel. Tak som sa potom prišla do trény ospravedlniť. No, že viete, ja som to nejako poplietla. Ale on bol fakt, ale on bol inak dobrý človek, len on bol tak zažratý do tej fyziky, že ho strašne pokorilo. A keď má taký záujem o to, aby boli veci správne. Áno, ja som bol mala ráda. On bol dobrý a už není medzi nami. Bol zlatý, no. Kúdila. Tak, dobre, ďakujem za rozhovor. No konečne. Ale ja som rada, že som aj teba vyspovedala, dozvedela som sa, že čím sa živíš, čo robíš ako koníček, jeden, to bol ten obrázky, druhý, ako má. Všetky tie veci, čo robím ako koníčky, sú aj to, čo, čím sa živí. Živiteľ, živia ťa. Abo sa snažím, aby ma živili. A počkej, si ženatý? Nie. Nie? Ale... 40 rokov už je dosť na žembu, no. Už je to tesne pred tým. No. Jaj, tak ty si pred... Áno, je to tak na spadnutie. Tak držím palce, aby si to nerozmyslela tesne pred oltárom. Musíme počúvať tento rozhovor. Dobre, takže tak to si je. Už to zase.